Nityananda. Nityananda. Zdravíme vás. Dneska v tomto videu by som vám chcel povedať o tom, alebo týmto videom oslavíme Stankine prvé výročie, odkedy je so Swami Jim, kedy sa o ňom dopočula, alebo kedy ho stretla. A tento vlastne príbeh, o tento príbeh sa s vami chceme podeliť. Čiže v jeden deň, zhruba asi presne pred rokom, alebo približne pred rokom, som išiel s kamarátom, s Matúšom v autobuse z Košic do Bardejova a v Prešove nastúpila Stanka, ktorá si ku nám sadla. No a začali sme sa rozprávať a rozprávali sme sa o Indii, o zážitkoch z Indie, o rôznych vlastne schopnostiach, do ktorých nás majster iniciuje. A no, Stanku to zaujalo a začala sa vypytovať a vypytovala sa celú cestu. No a tak sme, mal som vtedy, konali sa také, niekedy robil Swamiji také víkendové programy, ktoré sa robili v soboty, nedele. A ja som akurát vtedy prišiel z Indie a mal som také kupóny, kedy vlastne som mohol na nich pozvať ľudí. Čiže som povedal Stanke, že príde na program, že keď ju to zaujalo, nech sa príde pozrieť. No a ešte podotknem, že vlastne už v autobuse mi robili skenovanie tela a tak ďalej, čiže hneď ma to zaujalo a rozlúčili ste sa so mnou takým spôsobom, že vidíme sa za 2 dní na programe. A ja som povedala, ja neviem, či prídem. A ty, že hej, prídeš, určite prídeš. No a v ten večer som mu volala, že vlastne idem ja, moja mama, sa mi zalepila pera z tej malinovky, čo sme pili. Že príde moja mama, ja, vlastne moja babka, možno aj otec, hej? No, to ma prekvapilo, lebo som, keď som ti povedal, tak som si myslel, no možno príde, možno nepríde, a o hodinku mi zavolala s tým, že príde celá rodina. No a aký bol tvoj prvý zážitok, keď si prišla na ten program? Počas jednej meditácie, myslím, že to bola meditácia, tak sme mali vlastne šatku na očiach a v tej chvíli ja som cítila strašne silno prítomnosť niekoho, vlastne strašne blízko tuto, ako keby niekto okolo mňa chodil a počula som kroky a potom som sa všetkých pýtala, že kto tam vlastne chodil. Oni povedali mi, že vlastne si mi povedali, že Swamiji sa zvykne tak prechádzať. Uh-huh. Aj zvykne byť jeho prítomnosť počas programu v tom priestore. Takže to bolo úžasné, no a vlastne odvtedy ja som začala chodiť na všetky online programy a aj na Školu životnej blaženosti, čo je program v Poprade, o čakrách. No, to vlastne o tom Stanka natočila ďalšie video, ktoré tiež môžete nájsť podrobné o tom, aký mala zážitok z tohto programu. A vlastne rozhodla si sa ísť aj navštíviť Swamijiho do Indie, nie? Áno. Vlastne potom asi 2 mesiace po škole životnej blaženosti, tak som v septembri počas oslav Navaratri, oslavy ženskej energie akurát, prebiehali v Indii, tak vtedy som absolvovala program škola, vlastne Vnútorné prebudenie, tak už som popletená. No a hlavne kvôli čomu som tam chcela ísť je, lebo proste vidieť majstra naživo je úplne iný level. Dáva také iniciácie, na základe ktorých môžete napríklad liečiť ľudí, čo vlastne my robíme. Čiže napríklad teraz, keď mám horúčku, nešahnem po paralene, ale znížim si ju sama. Dá sa liečiť aj rakovina a tak ďalej, čiže v podstate všetko je liečiteľné. A ako vlastne, keď sa teraz pozrieš rok dozadu, čo všetko sa udialo za ten jeden rok, vlastne ako to hodnotíš? Si ráda, že sme sa vtedy stretli? To vyzerá, že si ráda. Nie, mne sa tak rapidne zmenil život, že ja mám pocit, že ubehlo 10 rokov, pričom ubehlo iba jeden rok, ale dokopy si pomaly už nepamätám ten život, aký som mala predtým. Lebo sa pri Swamijim sa človek znovu zrodí vlastne. Hlavne, keď zažije ten proces smrti, čo sa robí v ašrame, kde ako keby ste zomrel a sa narodil znova, čo je asi najlepšie, čo som tam kedy zažila. A stratíte pri tom
vlastne strach zo smrti pri jednom takom rituáli, čo sa tam robí. No a... Takýchto rituálov je veľa, ktoré sú ako súčasťou tých programov, či už vnútorné prebudenie, rôzne iniciácie a... Čiže aj vám sa môže takto zmeniť život ako stanke. Áno. Ja som šťastná, lebo ja som cítila vlastne, že dlho som niečo hľadala a nevedela som čo, len proste ma už neuspokojoval ten život ateistu. Chcela som niečo viac, proste, že ten život taký iný, hej. A nejako si ma to samo našlo. Keď sa človek otvorí hľadaniu, tak vlastne majster si ťa nájde sám. Takže toľko od nás dneska. Ďakujeme, Nityanandam. Ďakujeme, Nityanandam.